Ďakujem veľmi pekne. Musím sa teraz rozhodnúť medzi mikrofónmi. Skúsim tento. Počujete ma aj vzadu dobre? Áno, dobre. Takže v prvom rade som veľmi rád, že tu môžem stať. Ja si to vážim naozaj, keď je to teda naša domáca pôda, ale rozprávať k tejto téme by mohli aj iní. Ja som rád, že som to teda ja, vážim si to. Názov Výživa a doplnky stravy. Doplnky stravy, to je predmet na jeden semester. Výživu, to je tiež minimálne na jeden semester. My si to máme dnes povedať nejak tak za 45 minút, aby ste si z toho niečo odniesli. Ja sa o to pokúsim. Tej teórie tam bude nejaká, ale len málo naozaj také po povrchu, ale možno si skôr povieme niečo k takým veciam, ktoré vás trápia z praxe a možno aj k takým nejakým novým veciam, čo sa možno stretávate so vašimi zverencami, že zrazu prídu a povedia, že ja som počul, že mali by sme ísť na nejakú nízkosacharidovú dietu, lebo to je to, čo teraz úplne je super. Takže ja skúsim dať pohľad na to ten vedecký a trošku aj z tej praxe, ktorú robím. Mal som prednášku, tiež si to vážim, pre aj mladých hokejistov, napríklad hokejový Slovan Bratislava. No a tam, aby ste ich na začiatku zajali, musíte im povedať, že počúvaj, ty chceš hrať do NHL? On povie, o, jasné. No tak keď tam prídeš napríklad do Edmontonu, tak si ťa posadia tréneri, ale posadí si ťa tam aj taký chlapec, ktorý od športovej výživy a začne ti vysvetľovať, že výživa a oddych, a čo robí ten tvoj tréning? A začne ti to tam po anglicky dávať, že múdra výživa a kvalitný odpočinok, to je to, čo ti zvyšuje tvoj výkon a tak ďalej. Čiže vo svete sa o tomto nediskutuje, či výživa je dôležitá pre šport alebo nie je. Proste sa to akceptuje, že je. Keď tu boli juniorskí futbalisti 20 do 21, myslím, taliansky, nie že mali vlastného výživára, oni mali vlastného kuchára a na hotel si donesli vlastné potraviny. A tam sa o tom nediskutuje. Takto to beží vo svete. Otázka je, keďže toto je seminár pre tréning detí, či my môžeme jednoducho zobrať nejaké pravidlá, ktoré platia pre vrcholového športovca a či ich môžeme aplikovať pre dieťa. A bavíme sa teraz nie o, samozrejme, že je iné, keď je novorodenec, ale bavíme sa o tej vekovej kategórie 6 a viac, s ktorými asi vy hlavne robíte. Čiže toto je tá prvá otázka. Môžeme? Popravde, keby ste chceli ísť na to vedecky, je to veľmi ťažké, lebo tých štúdií je veľmi málo. Čo sú? Sú väčšinou medicínske. No je to aj preto, lebo asi by si nikto netrúfol to, čo robili v 70. rokoch, pán profesor Hamar vie, Švédi, že zobrali vrcholového futbalistu pre zápasom, biopsia, hop, po zápase, biopsia, hop. Toto na deťoch nikto robiť nebude. Čiže my tie také tvrdé dáta z detí nemáme. Nejaké sú, ale sú napríklad nejaké kapitoly v knihách, dajú sa nájsť. Ja som dneska, čo vám budem dávať čísla, som zobral z takej najnovšej prehľadovej štúdie od týchto ľudí. Čo je napríklad problém, treba brať veci kriticky. Profesor Jaukendrup, je to kapacita, ale robí v inštitúte, ktorý sa nazýva Gatorade, čiže už vidíme, že tam sú za tým nejaké biznisové vzťahy. No a určite je to človek, ktorý bude vždy odporúčať jontové nápoje po záťaži, počas záťaže, pretože je z inštitútu Gatorade. Takže ono je to pomerne komplikované. Dobre, vráťme sa k tomu. Aby som to zjednodušil, ja si myslím, že ak sa bavíme o deťoch 6+, v podstate tie úplne základné princípy výživy dospelého a dieťaťa sú veľmi podobné. Je tam pár nejakých ale, o ktorých si povieme. Je pravda, že napríklad predpubertálne deti, keď ich dáte bežať pol hodinku, tak oni budú využívať viac energiu z tukov ako zo sacharidov, než dospelí pri rovnakej intenzite. Sú tam nejaké odlišnosti, ale to sa skôr týka tej fyziológie počas záťaže. Ale to, ako by sa mali stravovať, ja si myslím, že cca je to rovnaké. Čiže čo dnes? Naozaj, ak sú nejaké špecifika, povieme si o tom a povieme si trošku o tých makronutrientoch, čo sú cukry, tuky, bielkoviny. Asi ako teda by sa to malo jesť, kedy by sa to malo jesť. Niečo k vitamínom, minerálom v krátkosti. A potom nakoniec k doplnkom stravy, čo je veľmi problematické, lebo ja sa stavím, že ak robíte s takými chlapcami 15+, alebo dievčatami,
a otvorili by ste nejakú skrinku, tak tam určite niečo nájdete, nejaký tú pixličku, nejaký ten doplnok. Otázka je, odkiaľ to má, prečo to berie, či ste mu to dali vy alebo niekto iný. Ale je to tam. Jedlo primárne, mali ste raňajky mimochodom? Vyzeráte po niektorých, že ani nie. Lebo jedlo je o energii. Jedlo je o energii, samozrejme, keď sa teraz pýtate, koľko to dieťa by malo asi jesť, máme na to tabulky. Sú napríklad také, že Svetová zdravotnícka organizácia podľa veku, viete si zistiť, že keď to dieťa sa málo hýbe, veľa hýbe, čiže viete presne, koľko by ste mali dať. Problém je, že napríklad tu píšu, že 13-14 ročný chalan má 37-38 kg, čo nie vždy je teda pravda, takže aj tie tabulky treba brať s rezervou. Sú to len nejaké také hraničné, teda, aby sme vedeli odkiaľ pokiaľ. Čo je ale fakt, a to si treba uvedomiť, že logicky malé deti jedia menej, ale vzhľadom na ich telesnú hmotnosť by mali prijať v podstate viacej kalórií na ten kilogram hmotnosti ako dospelí. A to krásne vidíme, že napríklad na deň kilokalórie to 6-7 ročné má 1350 kilokalórií, v prepočte to 62 na kilogram, ale už keď má 18 rokov, už je to len 43 na ten kilogram. Čiže naozaj to dieťa, čím je menšie, tým potrebuje v podstate viac, pretože intenzívnejšie rastie a tak ďalej. Ale v tom celkom objeme tie deti jedia menej. Toto už bolo aj témou minulej prednášky, len to tak na zopakovanie, lebo to sa týka výživy. Keby sme mali rovnaké množstvo tuku, nejakého cukru a bielkoviny, tak oni sa tieto tri makronutrienty líšia v tom, koľko energie je v nich. Najbohatším zdrojom je samozrejme tuk. Potom vidíme, že je nejaká bielkovina, a potom máme sachary tesne v tesnom závese. Toto ale platí, keby ste to spálili v nejakom kalorimetri alebo v krbe, toľko energie sa uvoľní. Lenže naše telo nie je úplne že čistý krb, čiže tu sa nám to moc nemení. Naše telo má trošku problém s bielkovinami, nedokáže tú energiu úplne z nich vyťažiť, je to preto, lebo tam je dusík, čiže nepremení to úplne na oxid uhličitý a vodu. Čiže už tu to máme nejaký prvý problém, že keď jeme bielkoviny, tak nedokážeme ich úplne využiť, tú energiu, ktorá je v nich. Ďalší problém je, že na to, aby sme tú energiu z tých bielkovín alebo cukrov, tukov dostali do seba, my musíme najskôr energiu investovať. Na žutie, na trávenie, aby sa to transportovalo. A tu vidíte, že tie čísla sa teda doskáču, ťažko dohľadať nejaké presné, ale keby ste zobrali 1000 kalórií v bielkovinej forme, tak čo reálne z toho dostanete do seba, môže byť 800 alebo 700. Kdežto, keď zjete tuk, tak tých kalórií z tých 1000 bude o mnoho viac. Čiže tie bielkoviny sú náročnejšie na trávenie. Čiže tu úplne, nie že by sa nám strácala energia, ale je rozdiel, či zjete vysokobielkovinové jedlo, alebo vysokosacharidové, alebo vysokotukové. Celkové to množstvo energie sa bude trošku líšiť. Čiže nie je to vždy len o tých kalóriách. Rátať otrocky kalórie niekedy nie je úplne dobré. Takže. Jedlo je o energii, ale nie len o tom. My potrebujeme jedlo aj tie deti, aby rástli. V tom jedle máme niektoré veci, vďaka ktorým tie deti rastú. Sú v tom veci, vďaka ktorým oni regenerujú, či už svalové tkanivá alebo iné, ktoré sú možno poškodené tým tréningom, čiže aj o tom je to jedlo. Začnem bielkovinami. Tie mám najradšej, neviem prečo, ale začnem s nimi. Čiže bielkovina, ktoré my máme v tele, ktoré sú všade, to je nič iné ako reťazec aminokyselín, ktorý sa potom ešte šli ako poprepája, aby mal tú funkčný tvar. Čo je dôležité vedieť, že aby my sme si mohli tvoriť naše bielkoviny, musíme v strave prijať také bielkoviny, ktoré majú 20 aminokyselín, ktoré my potrebujeme, aby sme mohli tvoriť naše bielkoviny. A z toho 9 je esenciálnych, ktoré keď nemáte v tej strave, nevybudujete. To znamená, že keby ste mali veľa 19 aminokyselín a bude vám chýbať jedna, napríklad lizín, tak urobíte napríklad 1000 molekúl bielkovín, ale už 1001 neurobíte, lebo tá jedna tam nebude. A tá by napríklad mala byť tu, čiže začne sa to robiť, chýba lizín, skončí to. Dármo vy máte ešte mnoho, 19 tých iných aminokyselín, chýba tá jedna jediná, skončili ste. Preto je dôležité, aby naša strava mala to spektrum aminokyselín také, aké potrebujeme. Nesmie tam chýbať ani len jedna. Toto je dôležité.
No a tie bielkoviny, ako vravím, to sme to, čo sme. Naše svaly, to je v podstate, to sú bunky, ktoré sú plné bielkovín, či kolagénových, alebo aktín, myozín, tie kontraktiny, to sú všetko bielkoviny. Imunita, keď tá protilátka, ktorú vylučujú tie biele krvinky, to sú bielkoviny. Aby ste strávili v tráviacom trakte bielkovinu, na to potrebujete enzym. A ten enzym je bielkovina, čiže na trávenie bielkovín potrebujete bielkoviny, vlastné telu. Niektoré hormóny sú bielkovinové, rastový hormón, to je polypeptid, to je bielkovinový hormón. Takže naozaj veľa, veľa funkcií. Teraz sa možno spýtate, dobre, takže chcem to príjmať strave, odkiaľ? Najjednoduchšia cesta, ako som povedal, náš sval je plný bielkovín, takisto aj svaly zvierat sú plné bielkovín, čiže či je to červené meso, hydina, vtáky, ryba, ich svaly sú veľmi dobrý zdroj bielkovín. Takisto mliečne výrobky. Výhodou živočíšnych bielkovín je to, že majú tých 20 aminokyselín, ktoré potrebujeme v dostatočnom množstve, čiže sú veľmi dobrý zdroj energie, teda aminokyselín. A navyše, v tom množstve toho jedla, toho mesa, ktoré zjete, je aj pomerne veľa tých bielkovín, čiže v dobrom mese máte, v 100 gramoch máte okolo 30 gramov tých bielkovín, čiže je to veľmi dobrý zdroj bielkovín pre človeka. Ale bielkoviny sú aj v iných potravinách, sú aj v tých rastlinných, samozrejme. V banáne máte bielkoviny, v jablku máte bielkoviny. Problém je, že často v tom banáne chýba nejaká tá jedna aminokyselina, alebo nie, že chýba, je hej, dosť menej oproti tým ostatným. A ďalší problém je, že množstve tej rastliny, tých bielkovín je menej ako v tom mese. Čiže vy musíte urobiť dve veci. Prijať tej rastlinnej stravy viac, aby ste dostali rovnaké množstvo bielkovín, ako keby ste jedli meso. A zároveň si musíte dať pozor na tú kombinovateľnosť, že ak vám chýba jedna v nejakej rastline, tak musíte to vykryť rastlinou, kde tá aminokyselina je. Čiže toto je trošku náročnejšie, ale dá sa. Ale dá sa. A tretí problém s rastlinami, tá využiteľnosť bielkovín je nižšia. Keď zjete meso, alebo vajce, klasický príklad, tak skoro 90% tých bielkovín, čo tam je, dostanete do seba. Ale keď zjete fazulu, tak ona je dobrý zdroj bielkovín, ale dostanete len okolo 40 až 50% tých bielkovín. Čiže aj tá tráviteľnosť je trošku horšia. Čiže tá vec, čo musíte urobiť, keď ste vegetarián, v podstate, aby ste mali dostatok bielkovín, rozumne kombinovať a zároveň príjmať o niečo väčšie množstva tej potravy, ako keby ste jedli živočíšne. Tento chlapec, ktorého tu vidíte, je typický príklad, že čo sa stane, keď nemáte dostatok kalórií ako takých. Čiže nemá ani cukry, ani tuky, ani bielkoviny. Vidíte, že je vyslovene v takomto stave. Toto tu je príklad, keď máte dostatok kalórií v strave, ale máte ich len s tukou a s cukrou. A naopak veľmi málo tých esenciálnych, tých dôležitých bielkovín. Čiže toto už je chorobný stav, kde on nie je tučný. To sú opuchy, pretože v krvi má veľmi málo albumínu, čiže tá tekutina ide do podkožia, do brucha, má stukovatenú pečeň. Toto je chorobný stav. Z nedostatku príjmu bielkovín a hlavne tých esenciálnych aminokyselín, tých 9 aminokyselín stravy. Čiže ja nevravím, že u nás sa to deje, ale z praxe viem, že keď sú to napríklad deti z chudobnejších pomerov, ktoré vyrastajú v podstate na rožkoch a tak ďalej, zrazu prídu na sústredenie a tam majú stravu vyváženú, tak zrazu na tom sústredeniu vám pribere 2 kila. Narastie zrazu za 2 týždňa, lebo vtedy dostal až to, on bol trošku brzdený tou nekvalitnou stravou aj v našom slovenskom prostredí. Poznám taký prípad, takže to sú veci, ktoré si treba dať pozor. Dobre. Teraz, koľko tie deti by mali vlastne tých bielkovín príjmať? A to je špecifikum, lebo sú to nie dospelí ľudia. Keď si zoberete americké odporúčania, nejaké, to bola pediatrická asociácia, tak vidíte, že 18-ročný chalan by mal mať ani nie gram bielkovín na kilogram. Čiže keď má 80 kg, tak by mu malo stačiť nejakých 70 gramov v celkovom množstve. Teraz neviem, či viete, aké sú odporúčania pre dospelých ľudí, športovcov. Je to viac ako gram? Tie nové sú. Ak je to športujúci človek,
tak by mal jesť viac ako gram až 2 gramy na kilogram. A teraz ja sa pýtam, keď má 18 rokov, mal by jesť iba 0,8 a zrazu dosiahne 19 rokov a už môže jesť 1,2. Čiže toto sú odporúčania, ktoré sú veľmi, veľmi bezpečné z lekárskeho hľadiska. Určite sa vám nič zle nestane. Otázka je, či sú to dostatočné dávky pre športujúce deti. Znova z medicíny bol takýto článok, kde sa ukázalo, že keď to sú deti s popáleninami, ktoré sa musia teda tie zranenia alebo tie choroby sú tak náročné na regeneráciu, že keď im nedali aspoň 1,5 gramu na kilogram, tak oni začali strácať svalovú hmotu, telesnú hmotnosť a tak ďalej. Čiže keď im tam dali viac, tak vtedy udržali svalovú hmotu. A ja sa pýtam, či dieťa v ťažkom tréningu tiež nie je v podstate v takomto nejakom stave. Čiže v tom, čo som sa dočítal v rámci tých prehľadových článkov, pre športujúce deti sa odporúča v podstate to isté, čo pre dospelého športujúceho. 1,2 až 1,8 gramu na kilogram bielkovín. To neznamená len z mesa, ale zo všetkého, aj z toho ovocia, z celej stravy, aj z doplnkov, ktoré príjmete. Ja som tu dal do zátvorky až 2,5 gramu na kilogram, lebo tie úplne najnovšie štúdie hovoria, že ak máte chalana, ktorý je napríklad zápasník a potrebuje redukovať hmotnosť a ide do nízkokalorickej diety, tak ak on má nízky príjem kalórií a zároveň tam nedá cez 2 gramy na kilogram, tak začne strácať tú svalovú hmotu. Čiže v nejakých krátkych obdobiach ťažkého tréningu a zároveň redukcie telesnej hmotnosti tukovej je nutné zvýšiť krátkodobo príjem bielkovín až cez 2 gramy. To sú tie nové odporúčania. Ale to sa týka zatiaľ dospelých ľudí, poprípade tých športovcov okolo 17-18 rokov. Čiže bol by som opatrný u detí ísť cez 2 gramy na kilogram. Ale toto sú tie nové výskumy, ktoré ukazujú, že takto to asi funguje. Ja sa viackrát vrátim k tejto štúdii, čo bola publikovaná pred pár rokmi. Skupina Angličanov šla do Etiópie, do jedného kempu, kde bolo 15 maratóncov, dve ženy z toho. Bol to taký etiópsky priemer, behali to za 2.15. Ten maratón. Áno, tí chlapi, tie ženy za 2.30, čiže to neboli úplne špičkoví etiópsky maratónci. A sledovali ich 10 dní, čo jedia. A vyhodnotili to. Takže čo sa týka bielkovín, už to asi možno vidíte, koľko asi títo vytrvalci, napriek tomu, že vyzerajú ako podvyživení, tak čo myslíte, koľko jedli? Spĺňali tu ten 1 gram na kilogram za deň? Ale áno, 1,8 gramu na kilogram. Jedli 3 až 4 krát denne, z toho len jedna porcia bolo meso a žiadne doplnky. Ale používali tie lokálne zdroje, rastlinné, ktoré sú bohaté, také rôzne strukoviny a tak ďalej. Čiže dá sa to a naozaj tí špičkoví športovci potrebujú príjmať určite viac ako gram na kilogram. A toto je realita, že aj tí vytrvalci to robia. Takže, poďme k druhému makronutrientu a to sú tuky alebo lipidy. Tento obrázok som dal preto, lebo v minulosti a ešte po niektorých súčasnosti tvrdia alebo si myslia, že ak chcem schudnúť, musím hlavne nejesť tuky a potom to bude všetko dobre. Ono je pravda, čo som povedal, že v tých tukoch je veľa energie, čiže keď budete jesť veľa tukov, tak logicky nie je to dobré na redukciu hmotnosti. Ale nie je to také jednoduché. Ja tvrdím, že tuky sú dobré, lebo dobrý zdroj energie a zároveň každá bunka, ktorú máme, je tvorená z tukov. Keby sme nemali tuky, tak tie bunky umrú. Ďalšia vec, bez tukov by sa nám veľmi ťažko metabolizovali alebo príjmali niektoré vitamíny. Bez cholesterolu, keď by ste mali veľmi nízky príjem cholesterolu v potrave u chalana, ktorý je vo vrcholnej puberte, tak je to riziko, že nebude mať z čoho si tvoriť napríklad tie sexuálne hormóny, lebo to sú steroidné hormóny, ktoré sa tvoria z cholesterolu, čo je v podstate tuk. A bolo to zistené na zápasníkoch, keď redukovali a išli na veľmi nízky cholesterol, tak im klesla svalová sila. Čiže to nie je moc rozumné ísť do redukcie hmotnosti napríklad v zápase, v boxe, cez nízkotukovú dietu a nízkocholesterolovú dietu, lebo môže sa to podpísať pod ten výkon. Dokonca tak ako bielkoviny, dve z tých mastných kyselín, čo tvoria tie tuky, sú esenciálne. Musíme ich príjmať v potrave, inak
to nedopadne s nami dobre. Aby sme boli zdraví, musíme ich príjmať v potrave. Hej? Čiže aj niečo aj z tých tukov je také, že to nevieme si to vytvoriť, musíme to príjmať v potrave. Ten tuk, z ktorého napríklad vytrvalec čerpá energiu počas záťaže, nie je primárne to, čo máme v bruchu pod kožou, alebo to je to, čo máme v tej svalovej bunke. A tuto som našiel taký pekný obrázok. Naši študenti vedia, čo to máme. Aktín, myozín, áno. Toto tmavé, čo by to mohlo byť, aká organela, ktorá je zodpovedná za tvorbu energie s kyslíkom. To je mitochondria. A toto tu veľké biele je vnútrobunkový tuk, tuková kvapočka, ktorá vlastne krásne je fyzicky napojená, alebo vo veľmi blízkej fyzickej, alebo blízko pri tej mitochondrii, aby tie mastné kyseliny tam mohli čo najrýchlejšie ísť. Takto krásne je adaptovaný sval vytrvalca, má tam tie, je plný tých tukových guličiek a sú hneď pri mitochondriách. Toto má aj diabetik, rozdelené v tom, že tie tukové guličky sú kade-tade v tej bunke, len nie pri tých mitochondriách. Čiže to sú nefunkčné. Tieto sú funkčné, lebo sú veľmi blízko pri tej mitochondrii. Takže tuky určite by sme mali príjmať. A v podstate máme dva zdroje tukov. Jeden na Slovensku veľmi populárny, to sú tie živočíšne zdroje tukov. Môžeme jesť podkožný tuk prasaťa, to je slanina, veľmi dobré. Alebo z mlieka môžeme získať tuk, to je maslo, alebo vo forme smotany. V podstate to tu uvádzam, lebo ak nie ste teda pacient s nejakou metabolickou poruchou, aj toto by malo byť súčasťou vašej alebo diety výživy tých detí. Samozrejme, že v pomere menšom, ako sú tieto iné typy tukov, tie rastlinné. Či je to napríklad olej nejaký, alebo vo forme orechov, maku. Tieto by mali tvoriť tú väčšiu časť tej diety. Ale určite dieťa, ktoré nemá nejakú závažnú poruchu, by sme ho nemali trápiť s tým, že ty nemôžeš zjesť slaninu raz za čas, alebo maslo. Prajem radšej maslo na ten chlieb v rozumnej miere ako nejaký lacný margarín. Tie dávky tukov sú veľmi podobné bielkovinám, 1 až 2 gramy na kilogram. Vraví sa, že nie viac ako 30% energie by sme mali prijať z tých tukov u detí, lebo potom už naozaj zase hrozí, že nám budú priberať. Videli ste, že maslo je tuhé a ten olej je tekutý. A prečo to tak je? Všetko sú to tuky. Trošku to je, alebo závisí to od toho, aké typy mastných kyselín nám v tom tuku sú. Keď je to napríklad, sú to tie nasýtené, ktoré sa vraví, že sú teda nezdravé, tak tých je veľa v masle alebo v nejakom prasačom tuku a ten tuk je pri normálnej teplote tuhý. Ako náhle máme veľa tých nenasýtených, či sú to mono- alebo polinenasýtené, napríklad v olivovom oleji, tak už je to tekuté. Čiže tie mastné kyseliny nám rozhodujú, v akej forme to, sa to nachádza. No ale keď si pozriete kokosový nejaký olej, tak ten je najbohatší na tie nasýtené mastné kyseliny. Čiže ten má ešte viacej tých, keby sme to povedali, že nezdravých mastných, ako ten prasačí tuk. Lenže. Vždy je tam nejaké lenže. Ten kokosový olej má síce nasýtené mastné kyseliny, ale na rozdiel toho prasačieho, to sú mastné kyseliny, ktoré nemajú toľko uhlíkov. Sú to kyseliny so stredným reťazcom, majú 6 až 12 uhlíkov. A to spôsobuje to, že sa to trávi úplne inak, ako tá mastná kyselina nasýtená z toho masla alebo prasačieho tuku z toho. Lebo to môže ísť priamo z tráviaceho traktu do krvi. Čiže je to ľahko stráviteľné. Toto sú to vlastne tie nové populárne MCT tuky, kokosové oleje, kokosové maslá, kokosové smotany a tak všeličo možné. Čo ja teda vravím, že je asi ideálne kombinovať naozaj lekársky overené olivové oleje s nejakým menším množstvom živočíšnych tukov a nech sa páči tieto nové zdroje, trošku exotické pre nás, ako sú tie MCT tuky, či už je to z palmového oleja alebo z kokosu. Samozrejme, nepoďme do extrému, poznám ľudí, čo s kokosovým olejom si umývajú zuby aj vlasy a jedia nič iné, len toto. To asi tiež nie je dobré, lebo sú to len nasýtené, alebo vo veľkej miere nasýtené mastné kyseliny, aj keď s krátkym reťazcom. Čiže tá kombinácia tukov je podľa mňa ideálna. A ešte jedna vec s tým tukom. Ono sa vraví, že jedzte ryby,
tam sú tie zdravé, nenasýtené omega-3, asi ste počuli, nie? Možno užívate omega-3 mastné kyseliny. Sú tu takí? Sú tu, no vidíte. Vidíte. Aj vyzeráte, že užívate zdravo, dobre. A potom máme tie tzv. Nezdravé omega-6, ktoré sú prozápalové a tak ďalej. No, a vraví sa, že v tých rybách je veľa tých omega-6. A bola jedna štúdia, zobrali, toto je tilapia, to je taký americký losos, to sa chová v Mexickom zálive, aj to tam normálne žije. No a keď chytili tú rybu, ktorá tam normálne žila, tak to bola normálna ryba, mala veľa omega-3, tých dobrých. A potom zobrali tú rybu z farmy, ktorú krmia kukuričným šrotom a zistili, že pomer omega-3 a omega-6 bol taký, ako keby ste jedli červené hovädzie mäso. To nemalo už viac omega-3, to malo viac omega-6. Čiže toto je ten problém, že vy keď si kúpite napríklad lososa z chovu a lososa z farmy, to sú dva rozdielne svety. Takisto aj v pomere tých mastných kyselín a tak ďalej. Čiže zásadný problém aj vo výžive dospelého a aj detí je kvalita. Ak sa dá, jedzte domáce kuriatko, domáce vajíčka a rybu, ktorú vám chytí napríklad náš prodekan, pán Seman. Ak sa nedá, tak... Alebo aspoň meniť zdroje, raz to kúpiť tam, aby tí dodávatelia boli iní. Čiže toto je ten problém, že naozaj niekedy sa snažíte jesť zdravo a môžete si viacej škodiť. Takže toľko k tomu. Vrátime sa k týmto vytrvalcom. Aj oni jedia tak, ako majú. Čiže medzi 1 až 2 gramy na kilogram. Oni mali konkrétne 1,5, boli úplne vzoroví, tak ako to má byť. Hej, tých. Ale väčšine to boli tuky z rastlinných zdrojov, lebo meso mali len raz denne, nie viac. No a teraz poďme k cukrom alebo sacharidom. A ja tam mám znova ten istý obrázok, ako som mal pri tuku, lebo v podstate dnes sa tvrdí, že práve nadmerný príjem cukrov, sacharidov v potrave je to, čo je za tou obezitou, či už deti alebo dospelých. Že nie je to až tak, že jeme príliš veľa tukov, ale práve naopak veľa sacharidov, lebo my vieme, že tie sa môžu zmeniť na tie tuky. Nájsť cukry v potrave nie je problém. Väčšinou sú tam teda v takejto forme. Keď máme napríklad všetko, čo je škrob, či to je kukuričný, či je to múka, či je to zemiakový škrob, to je nič iné ako molekuly glukózy pospájané do dlhých reťazcov. Keď to zjeme, to sa naštiepí, ostane nám z toho len glukóza. Keď máme banán, tak to je v podstate hlavne kombinácia glukózy a fruktózy, čiže hroznového a ovocného cukru. Ale vždy to, čo ide do nás, do tej krvi, ak teda nepijeme mlieko, kde je aj galaktóza, tak je to buď glukóza alebo fruktóza. No a to, čo nakoniec naše bunky mozgové, svalové spotrebujú alebo využijú, to je tá glukóza. Tá glukóza je pre nás ten monosacharid, ktorý my používame, či už aj pre výkon alebo pre myslenie. Ale v tej potrave sa to nachádza v rôznych formách. Čiže cestoviny, ovocie, niektoré dokonca druhy zeleniny, mrkva má pomerne veľa, tie koreňové zeleniny majú pomerne veľa sacharidov, nie teda toľko ako ovocie, ale majú. Pri deťoch by som bol veľmi opatrný s týmto, ak máte dieťa, ktoré tvrdí, že ja veľa nejem a pritom je také obeznejšie. Toto sú také neuvedomené si skryté sacharidy. Ja som to rátal pred asi rokom. V tej plechovke tento obrázok klame. Je tam o 3 kocky menej, než je na tom obrázku. Ale stále tam máme 1, 2, 3, 4, 5, 6 kociek cukru. Tak si zoberte, že by ste si zobrali dvojdecový nápoj a dali tam 6 kociek cukru. A dali to vypiť vašemu dieťaťu. Dali by ste mu to? Asi nie. Ale keď mu kúpite Coca-Colu, tak mu to dáte. Čiže pozor na toto, minimalizovať. Ja poznám jedno dieťa reálne, ktoré nepije nič iné než Vineu. A to tiež nemá málo cukru, čiže to tiež nie je dobrý prístup. Ja sa čudujem, ako to tí rodičia môžu vôbec dovoliť. Čiže pije len Vineu. Na rozdiel od cukrov, na rozdiel od tukov a bielkovín, my by sme v podstate prežili bez závažnejšej újmy na zdraví, keby sme minimalizovali príjem cukrov. To je fakt. Vďaka tomu fungujú tie Atkinsové, ketogénne diety a je to fakt, dá sa to. Problém je, ja vravím, keď máte športovca, ktorý nejde si len zaklúsať pomalou
intenzitou, ale musí urobiť nejaký šprint, nejaký výskok dlhšie ako pár sekúnd, čiže je to napríklad futbalista, hokejista. Tam naozaj ten svalový glykogén je zdrojom energie pre takúto činnosť. Čiže ťažko sa športuje v hokeji, vo futbale, v tenise bez svalového glykogénu. Koľko by ten športovec a tie deti mali príjmať sacharidov 3 až 8 gramov na kilogram, čo je, nebudete z toho múdri, to je široký vlastný rozsah. A som ale rád, že je trošku iný ako u dospelých, tam je to 5 až 10, čo mi už je strašne veľa, lebo naozaj sa dá veľmi príjemne športovať aj s nejakými 2, 3 gramy na kilogram, nemusí to byť. Nemusíme začínať futbalisti od 5, potom tak aj vyzerajú po niektorí. Znova sa mi podarilo nájsť takýto obrázok. Tu máme zase sval, sme vnútri bunky, toto sú tie aktíny, myoziny, čo sa kontrahujú, tu je mitochondria. A tieto malé čierne bodky, ktoré sú všade tam, to je ten glykogén, z ktorého sa odštiepuje tá glukóza, ktorá sa potom spaluje. Vidíte, na rozdiel od tých tukov, nie je to len pri tej mitochondrii, lebo my vieme, že tú glukózu môžeme využiť aj bez mitochondrie, anaerobne, čiže ono je to tam všade. Ale takto vyzerá sval, ktorý je pekne naplnený glykogénom a je pripravený na vysokointenzívnu aj dlhotrvajúcu záťaž. Čo sa týka detí, tu je máme jedno špecifikum. Pán profesor Hamar, určite pozná tie čísla dobre, ale ja som našiel, že koncentrácia glykogénu u dospelého začína niekde od 80, 90 a viac. 100, 100 niečo. U tých detí, keď sa pozriete, 11-ročný, to boli vzorky, ktoré sa odoberali pri operáciách. Čiže to neboli výskumy, bola operácia, tak im to odoberali. My sme niekde na polovičných hodnotách. Čiže tie deti majú toho glykogénu menej než tí dospelí. A zároveň majú nižšiu schopnosť vlastne ísť anaerobne. Čiže toto je znak toho, že s tými deťmi už z fyziologického hľadiska vy nemôžete, aj keď ich budete krmiť cukrom, nemôžete ísť do takých tých anaerobných vecí, laktátových, tak často ako s tým dospelým a tak veľa ako s tými dospelými. Lebo na to nie sú stavané, tá bunka na to nie je stavaná. Čo platí u dospelého a u dieťaťa? Keď ste v záťaži, tak to množstvo tých bodiek toho glykogénu vám jednoducho klesne. U futbalistu to môže ísť na polovicu. Ak on nezregeneruje v zmysle príjmu sacharidov po záťaži, tak sa to tam neobnoví. Na ďalší zápas už bude skoro na nule a tretí zápas vám ani neodohrá, lebo už nebude mať z čoho behať tie šprinty a tak ďalej. Už tam bude sa len prechádzať a klúsať. Čiže čo je dobre robiť, aby sa obnovoval tento svalový glykogén? Pre deti sa odporúča 1 až 1,5 gramu na kilogram do 30 minút. Ja vždy poviem do 30 minút, realita je taká, že si to zoberú do hodiny a to už v podstate stačí. Dôležité je to dám tak skoro. Vtedy je ten sval, tá bunka citlivá na to, aby to rýchlo resyntetizovala. Koľko to je? No u nejakého 60-kilového chalana to sú v podstate 2 banány. Čiže to není veľká veda. Dáte mu zjesť 2 banány a on regeneruje v zmysle týchto obnoví glykogén. Čiže asi takto. Koľko jedia títo vytrvalci, čo myslíte? Sú na 5 gramoch na kilogram alebo na 10 títo Etiópčania? No oni sú tá, v Afrike to robia tak oldschoolovo, 9,7, skoro 10, sú fakt na tej hornej, čiže ich strava naozaj, to sú také kaše bohaté na sacharidy, škroby a oni sa s tým ládujú. A sú dobrí. Za 2,15. Všetci to tam vedia, z týchto 10. Lenže, som povedal, že to je taký old school, lebo, neviem, prečo sa smejete, sú aj nové prístupy. A mňa veľmi zaujal tento rozhovor, ktorý urobili s Matejom Totom. Už ten názov bol, že je nízkosacharidový. To znamená, že pozor, že vytrvalec by vlastne mohol fungovať na tom, aby prijal nejaké málo sacharidov v strave. Prvá otázka je, že čo to znamená málo sacharidov? Niekto tvrdí, že to je, keď to je pod tých 30% z toho celkového príjmu. Títo Afričania, u nich to bolo 60-70% z toho celkového príjmu energie. Odporúčam, pozrite si ten rozhovor. Veľmi pekne vidno, že vrcholový športovec musí mať aj hodnoty mentálne, že to je proste, není to len tak, že ten človek naozaj vie, čo robí.
Mňa len trošku zaujalo na tom to, že on povedal jednu vetu, že môj pomer tých cukrov v strave je určite po 20%. Čiže to nie je tá stará škola, že by príjmal 60% energie zo sacharidov. On tvrdí, že ja som určite po 20%. OK, dobre. A je to prístup nový, lebo pred nedávnom bola publikovaná taká zaujímavá prvá štúdia. To sú takí fanatici Jeff Volek, William Kramer, ten tu bol na konferencii silovej, profesor, alebo Stefan Fini. Oni sa už dlhodobo, to sú desiatky rokov, čo sa snažia presvedčiť, že sa dá fungovať na ketogénej diete. To znamená veľmi, veľmi málo sacharidov v strave. A čo oni urobili? Už teraz máte kopu ultramaratóncov, ktorí tak fungujú, a porovnali týchto ultramaratóncov, čo nejedia skoro žiadne sacharidy, s tými klasickými. Čiže mali skupinku, ktorá jedla 60%, energie boli zo sacharidov, to je tá stará škola, alebo ketogénna dieta, 10%, čo vám vychádza nejakých 60 gramov, u nich to vychádzalo za deň celkový príjem sacharidov. Nesledovali samotný výkon, ale čo zistili, že napríklad množstvo glykogénu vo svale sa nelíšilo. Nevedia to ani oni vysvetliť, ako je možné, že s takým malým množstvom sacharidov v strave to množstvo glykogénu bolo porovnateľné v oboch skupinách. Takže oplatí sa to sledovať, len vravím pozor, to boli ultramaratónci, ktorí behávajú veľmi nízkou intenzitou. Čiže toto tu, ako náhle ten človek ide do vyššej intenzity, do nejakého šprintu, si myslím, že nie je aplikovateľné. Ale ten rozhovor bol fakt pekný, Maťo tam povedal, čo konkrétne je. A ja som to len tak zo srandy zrátal, lebo on povedal, že odporúčam toto aj mojim mladým zverencom. Toto, čo ja robím, odporúčam mladým zverencom. Čiže ja som počúval to video viackrát a som si napísal, čo je, a som si to zanalyzoval a zrazu mi vyšli čudné veci, že keby jedol len to, čo povedal, tak by mal veľmi nízky príjem energetický, 1419 kilokalórií. Aj tí ketogény vytrvalci, tí jedia okolo 3000. On by mal len polovicu, čiže to by bol problém, lebo asi by nemohol regenerovať, tak by mal nižší príjem než výdaj. Druhá vec, keď som to zrátal, tak mi vyšlo, že on není po 20% zo sacharidmi, on je 36%. Čiže Maťo si myslí, že je nízkosacharidový, že je po 20%, ale v skutočnosti, potom mi ešte povedali jeho tréner a tak ďalej po niektorí, že on je ešte aj nejaké cestový naviac, čiže v skutočnosti on je niekde tu. 40% sacharidov. A to je asi to, čo už sa odporúča aj u detí. 40% sacharidov, nie viac ako 30% tukov, 30% bielkov. Čiže Maťo to robí veľmi dobre, má veľmi vyváženú stravu, nová cesta, nie až tak veľa sacharidov a špičkové výkony. Ja len varujem nad tým, že to prezentovať ako nízkosacharidovú dietu, lebo to nie je nízkosacharidová dieta, a keby si to nejaký maniak mladý zobral za svoje, tak skončí veľmi zle, lebo bude na 1400 kalóriách, čo nie je dobre. Čiže čo mi z toho vyplýva? Maťovi držím palce, robí to dobre, akurát to nerobí tak, ako si myslí, že to robí. Ako náhle idete s kýmkoľvek, s dospelým, s dieťaťom do nejakých takých extrémnejších diet, prosím vás, robte si tam diagnostiku. Videli ste, toto sa dalo vyrátať za pár minút, čo vlastne, aký je príjem. Nemôžeme si len tak strieľať kade-tade. Čiže zanalyzovať, koľko kalórií, koľko nutrientov, sú na to programy, tak je to vrcholový športovec, tak mu robí raz za čas krvné testy, proste pravidelné lekárske prehliadky, športové prehliadky. Bez toho to je náboženstvo. To není ani len športový tréning, to je náboženstvo. Dobre, čiže aby sme to nejak zhrnuli tú stravu, čo teda tí mladí športovci by ako často mali jesť? Ja vravím, niekde aspoň tie 3 jedlá denne, čiže aby tam boli raňajky, obed, večera. U dospelých niektorí naozaj majú problém s raňajkami a tak ďalej, ale ja si myslím, že keď sú ranné tréningy, nie je to dobre ísť tam nalačno. A hlavne nie je z noci, to sú možno aj vy, tréneri, starší. Pekná štúdia bola, zobrali myšky, rovnaké množstvo jedla, akurát jedny myšky to mohli jesť aj v noci a druhé len cez deň. A tak to vyzerali. Tieto jedli len cez deň a tieto to jedli, kedy chceli. To nočné jedenie, my nie sme stávaní na nočné jedenie. Čiže náš metabolizmus nie je stavený na to, aby sme prijali kalórie v noci, hej, cez deň. Ideálne to gro cez ten obed.
Treba sa nájsť po športe, po tréningu, to jedlo by malo obsahovať aj tie zdravé tuky, aj cukry, aj bielkoviny v takých dávkach, ako som vám ukázal, 40-30, poprípade trošku viacej sacharidov. A hlavne, aby tam teda bolo dostatok tých bielkovín. To nie sú veľké dávky, ale aspoň 20-25 gramov pre takého väčšieho chalana, 15-20 pre menšiu babu a tak ďalej. A nezabúdať nejaké tie desiaty v zmysle ovocia, surovej zeleniny, orechov, také, aby ste sa vyhli tomu, že sa vám tam bude napchávať nejakým Twixom alebo Marsom. Čiže toto keď má, tak by sa nemalo nič stať. Dobre. Len pár vecí k mikronutrientom, čo sú v podstate, z nich nezískavame energiu. To sú veci, ktoré vďaka ktorým sme zdraví, sú to vitamíny, minerálne látky, aminokyseliny, mastné kyseliny, probiotika napríklad. Dnes už je, chvála Bohu, štandard, že po každej antibiotickej kúre sa tam tie probiotika dajú na obnovenie, to je dobré. Otázka je, že ktoré z tých probiotik sú kvalitné a ktoré naozaj obnovia, to je veľký problém, ale je to dobré, že sa to robí. Čo ja by som len podotkol, nebudeme si prechádzať tými vitamínmi. Je fakt, že keby sme si sa tu teraz všetci pomerali a tí, čo nechodíte do solárka a neberete vitamín D, tak teraz by ste mali všetci nízky vitamín D. Čiže ono by malo byť trošku štandard, že v našom zemepisnom pásme od jesene do jary by sa mal suplementovať vitamín D, lebo všetci to máme nízke na jar. Ale u športovcov je problém, že tam sa odporúčajú vyššie dávky napríklad vitamínov a minerálov. Keď si zoberieme vitamín C, tak štandardná je 90, zinok takáto, selen takáto. Ale u športujúceho, keď si zoberete nejakú literatúru, a je ich viac, ja som vybral túto jednu, tak zrazu zo 100 na 1000, 10-násobne vyššia dávka. Lebo je športujúci a potrebuje, aby tam ten oxidačný stres a tak všetko. Choďte do lekárne, ťažko kúpite vitamín C menej ako 250, 500, 1000. To dneska každý chce. Berú to tí športovci. Lenže, už niekoľko rokov vlastne je taká diskusia, a bola to aj jedna plenárna sekcia na zahraničných konferenciách, že či vlastne tieto antioxidanty, vitamíny v takých vysokých dávkach neškodia v podstate v športe. No a jedna z tých štúdií, bol tu tiež trus rastať, sú s nimi kooperácie, zobrali 1000 vitamín C, čo je štandard, plus trošku vitamínu E, 11 týždňov, bežci na lyžiach, a že jedna skupina s týmto, druhá bez toho, a či budú nejaké rozdiely v chorobnosti alebo vo výkone. V chorobnosti žiadne rozdiely, akurát tí, čo brali tieto vitamíny, tak mali menej mitochondrií, čo nie je dobré celkom pre ten výkon. Tá adaptácia bola menšia. No asi preto, že príliš brzdili ten tréningový podnet. Čiže ono nie je dobré neustále celý rok sa predávkovať vitamínmi, lebo občas tá svalovica, občas ten stres je asi nutný. Samozrejme, keď ste prechladnutí a tak ďalej, nech sa páči. Ale aby ste športovcom celý čas pravidelne šúpali nejaké tabletky vitamínové, to tiež nie je asi dobre. Tých štúdií nie je veľa, preto nechcem robiť nejaké závery, ale pozor na to. No, a zažil som takú jednu besedu alebo prednášku s deťmi, kde s deťmi s mladými, a tam bol už aj juniorský reprezentant. A ja som sa ho spýtal, že ty bereš niečo, on ako nejaké doplnky a vitamíny. No a vitamíny neberiem žiadne. A doplnky, bol som v Poluse a videl som chalani tam mali, tak som si niečo nakúpil. Tak povedz, čo máš. Tak sme to tak nejak prešli. Hej. Všeli, čo tam mal. Akože po tréningu, na nočné zotavenie a tak ďalej. Svetosvete vravel, ja žiadne vitamíny neberem. Nie. Ale problém je, že v dnešnej dobe do všetkého vám nejaký ten vitamín dajú. Čiže keď sme mu to zrátali, bez toho, aby on vedel, on mal 2 gramy vitamínu C z tých doplnkov. 2000 mg. Tie štúdie, čo som ukazoval, kde to brzdilo výkon, to bolo 1000. Čiže toto je problém, že v dnešnej dobe je naozaj ťažko aj pre trénera, aj pre športovca vlastne zistiť, odkiaľ príjmate tie vitamíny, minerály, lebo toho je všade všetkého. Do všetkého sa to pchá. Pozor na to. Pozor na to. Ja nazývam to príklad zlej suplementácie. Ten človek nevedel, čo vlastne bere. A tým by som plynule prešiel do záverečnej časti, to sú doplnky stravy. Lebo ten chlapec si to kúpil preto, že to videl u olympijského víťaza,
taký doplnok, tak kúpil si aj taký. U druhého videl iný doplnok, tak kúpil si aj taký. A toto je problém u tých mládežníkov, že keď im to zakážete, buďte si istí, že oni si to nejak budú brať aj bez vašeho vedomia, lebo to vidia u tých dospelých. A potom ide niekde a spýta sa toho hrubokrkého v poluse, že čo si mám kúpiť, a on mu to tam predá všetko, na svaly a tak ďalej. A je to neskutočný biznis. V Spojených štátoch je väčší obrat s doplnkou stravy ako z prostitúcie a z obchodu so zbraňami. Pozor na to. To je obrovský biznis. Takisto v Európskej únii. Obrovský biznis. Čiže vám hocičo chcú predať. Preto základná otázka na dnes. Takýmto zakážme. Sú vôbec doplnky stravy nutné? Ja vravím, že v ideálnom prípade nie je. Čak krme to dieťa tak, aby malo všetko z tej stravy. Lenže, zase nejaké ale, alebo lenže. Dobre, toto vieme. Máte zodpovedných rodičov, dá sa to. Ale už som povedal, že my tu máme teraz problém napríklad s vitamínom D. Nehovorím o Škandinávcoch. Čiže už sme, že možno cez jeseň, zimu, jar vitamín D suplementovať. Alebo jesť veľa rýb, čo zase pozor, lebo keď je to losos z farmy, tak sa môžete priotráviť z toho. No, takže možno vitamín D. Na Slovensku, tam hore, kde sa pestujú nejaké domáce jablčka, tam veľa tých minerálov nie je v tej pôde. To je odtoková, proste dáš to zmývať, čiže možno tie jablčka nie sú také dobré ako z juhu Slovenska. Čiže chronický stres tiež zvyšuje nároky na tie minerály, vitamíny. No tak a už teraz buďme múdri. Tak. Ja len vravím, že ak sa rozhodnete pre nejaký doplnok, dve veci treba. Vyberte si taký, o ktorom vieme z vedeckého pohľadu, že ako tak funguje. A tých nie je veľa. Tých nie je veľa. Vieme, že nejaké tie bielkoviny, či srvátkové, alebo iné, sú dobré po tréningu si to dať, keď sú to ťažké tréningy. Vieme, že kreatín, betalanín, HMB, kofeín, to sú veci, ktoré sú vedecky overené, neškodia a fungujú. Ale treba vedieť, komu chcem dať kreatín. Lebo nie, kreatín nie je pre každého a že toto všetko budem dávať ľuďom, lebo to funguje. Kofeín funguje, ale napríklad ja ho nemám rád. Ani ho nedávam športovcom, lebo podľa mňa je to, dá sa to urobiť aj inak, tá stimulácia pred výkonom, než kofeínom. Ale možno v závere nejakého triatlonu doplniť so sacharidmi kofeín, ako bude hovoriť pán doktor, je možno dobré. Takže toto treba vedieť. Ďalšia vec, keď robíte s deťmi, že pozor, to už není svojprávny človek 18+. Medzinárodná spoločnosť pre športovú výživu, čo sa týka kreatínu, vydala jednoznačné odporúčania. Kreatín pre deti, áno, prospešný. Ale pre tých, čo sú po puberte, to už sú takí tí ochlpení, takí tí väčší. Pred pubertou nie. A nevraví sa, že by to im škodilo, ale nemáme na to, nikto sa to neodváže tým deťom vlastne dať. Ale zase poznám štúdiu, alebo teda taký názor, že sa bude kreatín pridávať do materských, tých náhrad materského mlieka, lebo je to dôležité pre rozvoj mozgu novorodencov. Čiže ten kreatín je dôležitá látka, len že, či sa to odvážite dať. Čiže keď chcete, áno, postpubertálny, musíte mať súhlas rodiča, musí to byť pod kontrolou či vás, alebo nejakého odborníka, ale hlavne musí to byť kvalitné. Bo ten kreatín sa vyrába chemickou cestou, nechcete vedieť z čoho, a keď to robia niekde v Číne a tá reakcia neprebehne dobre, môžu tam byť jedovaté látky. Čiže radšej ako kúpiť lacný cez internet, kúpiť nejaký lepší túto z Európy, z Nemecka. Čiže pozor na to. No a potom nech robíte, čo robíte, stane sa vám taká vec, že niekto si bude trvať na svojom, darmo budete hovoriť napríklad stimulanty testosterónu, nonsense, nefunguje to, oni to chcú. A potom sa stane taká vec, že jednak to nefunguje a jednak niekedy vám potom ako klientovi príde mail, že sa ospravedlňujeme, ale tento výrobok, čo ste si kúpili, bolo tam anabolikum. Je nám to ľúto. A teraz, keď to je súťažný športovec, tak má dve možnosti ísť na ADU, alebo trpnúť niekoľko týždňov, že či príde kontrola, alebo nepríde. Hej. Jedol nefunkčný doplnok, ktorý bol kontaminovaný. Či zámerne, alebo nezámerne. Čiže
naozaj sa vyhýbate takým tým populárnym blbostiam, ako sú nejaké prohormóny, lebo buď to je kontaminované zámer, nezámerne, alebo to nefunguje. Okay. Takže aby som to zhrnul, toto je to heslo, čo by sme si mali odniesť. Čím kvalitnejšia strava, tým menej doplnkov je potrebných. Niekedy sa tomu nevyhnete, ale je to individuálne. Ani vo futbale, keď robíme s tímom, to není, že všetci všetko. Napríklad brankár nemusí betálaniť, čo on tam narobí v nejakom laktáte. No, málo toho natrenuje, narobí v tom zápase. Nebude mu to dávať. Hej. Keď sú to vegetáriáni, aha, 17-ročný spierač vegetarián. Buďte si istí, že nebude mať, že jeho množstvo kreatínu v svale bude nízke, tak potom sa oplatí možno mu dávať ten kreatín. Čiže toto treba vnímať. A mení sa to podľa, nemusíte stále to tam sypať. Keď majú pauzu, nižší tréning, na čo ich budete suplementovať nejakými vecami. Čiže toto, minimalizovať počet doplnkov. Keď tak, kúpte si radšej čistý kreatín ako nejakú zmes, lebo kúpite si zmes, kde je napísané, že tu mám 4 gramy takejto nejakej super technológie, kde je aj kreatín, ale vy neviete, koľko kreatínu tam dávate. Vy neviete, koľko betalanie. Nedočítate sa, nepovedia vám to. Takže toto radšej nie. Overené produkty od známych značiek, dobre? A môžete si pomôcť, viem, že antidopingová agentúra v podstate spolupráci aj s nami, teraz sme zadali nejaké bakalárske práce, aby sme si urobili prieskum na slovenskom trhu, čo sa užíva, či je to bezpečné. Sú nejaké americké zoznamy overených doplnkov, nemecký, viete si dohľadať, pravdu povediac, chýbajú tam slovenské, české produkty niekedy, takže nie je to úplne kompletné. Ale ani to není 100% záruka. Ale už keď toto, keď nájdete ten produkt tu aj tu, tak viete, že to riziko je veľmi, veľmi, veľmi minimálne. A treba tie deti proste edukovať od tých malých, lebo už 17-ročného corgoňa mu nevysvetlíte, čo. Ten malý, keď to bude opakovane počúvať o strave a tak ďalej, tak to bude fungovať. No a vo vrcholovom športe, tak ako tí Taliani, nie len, že vyživára mali tí juniori, kuchára a vlastné potraviny. To je vrcholový šport. To ja nazývam vrcholový šport. Posledná vec, čo chcem dnes povedať, je, že život je taký, že od detí sa čakajú v podstate vrcholové výkony. A už to bolo 1896, toto bol grécky gymnastický tím, ktorý získal bronzovú medailu a bol tam 10-ročný chalan. Čiže netvárme sa, že vrcholový šport detí je nejaká novinka. Nie. Ten chalan sa dožil skoro 90 rokov, v dvoch vojnách bojoval ako admirál gréckej flotile, čiže plnohodnotný život. Čo je dôležité, ja len chcem podotknúť smerom k výžive, ale aj k tréningu, že u detí, to som zobral z tohto článku, tým primárnym cieľom nie je výkon, je zabezpečiť normálny vývin a rast do tej dospelosti, aby sa potom ten výkon mohol udiať. Dobre? Čiže neberme tú výživu z pohľadu, že chcem ho teraz nasypať v 15, aby bol dobrý. Ja chcem, aby ten tréning do 18 zdravý prežil a potom ho bude maximalizovať. To sa týka výživy, zaťaženia, čokoľvek iného. Všetko do mňa. Ďakujem veľmi pekne. Myslím, za veľmi prehľadný príspevok v oblasti výživy. Ostalo trochu času, tak ja by som týmto pádom vás vyzval. Ak máte nejaké otázky na pána podekana, a on ich nevedel odpovedať, už sa hlási pán dekan, takže Milan. Ja to som si bez mikrofónu, možno Milan by si mohol pripomenúť, aké sú výsledky, keď sa bavíme o tých nízkych príjmoch sacharidov a vysokých bielkovín, pri tých ketogénnych dietách, aké sú rizika, prípadne zdravotné, keď príliš veľa bielkovín sa tam príjma, lebo to si myslím, že dneska je taký hit hlavne u tých dospievajúcich chlapcov. Čím viac bielkovín, tým lepšie, tak dá sa povedať, že už nepovedali, koľko je dosť, ale čo sa stane, to si tiež neviem, možno som to nepotreboval, ale čo sa stane, keď toho bude veľa. To je taká zákerná otázka, lebo keby sme boli potkaní, tak nám zlyhajú obličky. Človek vie tolerovať v podstate, keď je na anabolikách, aj 3-4 gramy na kilogram denne. Ale je to problém, lebo potom tam nastáva nejaká tá acidóza, či už akože systémová. A u detí napríklad, ktoré trpia epilepsiou, a tam sa zistilo, že tá ketogénna dieta funguje tak, že tie ataky epilepsie sa znížia alebo až prestanú.
No ale u nich okamžite po nejakom čase vyskočí, že cholesterol ten zlý hore, celkové tuky hore, keď sú na ketogénej diete a tak ďalej. Čiže u tých detí napríklad sa to prejaví v tom zmene toho metabolizmu tých tukov v tom negatívnom slova zmysle. Hej. Pomáha im to s tou epilepsiou, ale už im to možno zvyšuje nejaké predispozície na kardiovaskulárne ochorenia. Takže, ale je veľká debata naozaj, koľko je veľa tých bielkovín a už tie nové veci vravia, že možno, že 2 až 3 sú znesiteľné, ale len v podstate nejakých krátkodobých niekoľko týždňových úsekov. Ale dlhodobo by to nemalo ísť na tie 2. Ale nie sú tvrdé dáta vedecké, že čo to vlastne s tebou spraví, keď to budeš dlhodobo jesť tie 3-4 gramy na kilogram. U potkanov vieme, že im zlyhajú obličky a zdochnú. U ľudí... Bola to naozaj debata, pán profesor, neviem, kto tam bol v tom osle, že keď sa bavili na túto tému a tí tvrdí vraveli, ale to sú všetko dáta zo zvierat. Na ľuďoch to my nevieme. Ale určite by som to neodporúčal. Krátkodobo pri tých redučných dietách, aby sa udržala svalová hmota, OK, 2,5 gramu na kilogram. A to sú otázky 2 týždňov. Potom ísť znova po tie 2 gramy. Chcel si niečo? Možno tie burigové bázy a na... Tak, áno. Riziko tam je aj toto, že napríklad vám sa môže rozvinúť to ochorenie dna, ale preto to nechcem spomínať, lebo chcem tu dnes povedať to, čo je ako viac menej vedecky potvrdené. A toto je, ale si myslím, že určite každý extrém je zlý, čiže ísť, to tiež nie je dobre. Proste ísť dlhodobo na takýchto dávkach nie je dobre. To, čo vravíš, je pravda, to riziko môže byť, ale zase sú ľudia, ktorí majú dlhodobo v krvi vysokú kyselinu, močovú a nedostanú tú dnu. A zase sú ľudia, ktorí to majú normálne a za chvíľku majú veľké bolesti v kloboch. Takže toto tiež je... Ja nie som lekár, nechcel by som do toho moc, ale všetkého veľa škodí. Poprosím ďalšiu otázku. Chcem sa spýtať, že či si sa stretli s takým niečím, že keď začne niekto športovať, tak vyrastá v nejakej rodine, kde je kultúra stravovania určitá, či nejaká tradícia, že či nejaký športovec aj špičkový intuitívne dokáže, bez toho, že by sa zaťažoval štúdiom týchto všetkých vecí, či dokáže intuitívne sa správne stravovať? Áno, sú ľudia, ale je ich čoraz menej a menej, lebo sme, tak poviem, vymielaní rôznymi reklamami a inými názormi, ktorí dokážu intuitívne ísť na to veľmi dobre. Sú takí ľudia, sú takí športovci. Bohužiaľ, nová generácia, tá nová generácia je tak zahltená tými rýchlymi titulkovými a hento, čiže strácame ten... Už aj ja sa kontrolujem. Ja už tiež nejem, už neprestanem a dojem to meso, lebo si poviem, však toto má len 100 gramov, ja by som to mal zjesť, aby som mal tých 30 gramov bielkovín. Čiže už ani ja nie som intuitívny. A už som vypatlaný v podstate tým, čo robím. A je to bohužiaľ tak. Takže ja si myslím, že tých ľudí je veľmi málo, čo to dnes robia intuitívne. Bohužiaľ. Áno. Otázku. Ja sa chcem spýtať ohľadom lepku. To je naša voda bezlepkové všetko. Či môže sa stať, že ten, kto nemá alergiu na lepok, či má pre nejaký vplyv vypustiť tento lepok do stravy. Čiže otázka, či v dnešnej dobe moderná bezlepková dieta, či má význam pre toho, ktorý nemá problém vlastne s lepkom. Začnem negatívnou skúsenosťou. Poznám jednu našu tenistku, ktorá po vzore Djokoviča to skúšala a u nej sa to odrazilo negatívne na výkonnosti, lebo znova to musí byť kontrolované. Ako náhle vysadíte lepok, to spektrum potravín je nižšie. Čiže u nej sa mohlo stať, že vlastne prijímala nedostatok energie v podstate, lebo vyradila pečivo, cestoviny a tak ďalej. A ak to má nejaký význam, tak je to len o tom, že schudnete, lebo jete menej kalórií príjmate, ale ak raz nemáte problém s lepkom, tak nemáte problém s lepkom. Sú storoční ľudia, ktorí jedia každý deň lepok a majú 100 rokov. Ale ako náhle je tam celiakia, poprípade dnes už sa uznáva, že sú možno aj nejaké menej agresívne formy tej neznášanlivosti, intolerancie lepku, tak treba, tak asi áno, ale vynechať lepok nie je zázračný trik na... To je zase modná vlna, ktorá
sa niečo snaží predať a práve sú storoční ľudia, čo vedia lepok. Ja osobne sa snažím mlieko ako také minimalizovať v strave. Ak človek nemá problém, tak radšej dať nejakej vo forme syru, ľahko stráviteľného. Ale ja nie som veľký proponent, že jeden pohár mlieka denne, lebo keď si urobíte naozaj vyšetrenia, čo sa teraz snažíme robiť u tých klientov, alebo tak veľa z nich buď má nejakú intoleranciu, alebo dokonca alergiu na mliečnú bielkovinu, nehovorím o laktóze. Takže dá sa to aj z iného zdroja. Problém je, keď vynecháte mliečne výrobky čo s vápnikom a s inými minerálmi, čiže potom to tam treba kontrolovať, možno aj až suplementovať, ak nepríjma iné veci. Ale ja som bol, keď som bol v zahraničí, presne tam robili výskum, sponzorovala to mliekárenská firma a snažili sa dokázať, že keď pijú tie mladé dievčatá mlieko, že budú mať lepšie kosti, a to sa nepotvrdilo. Je to... To mlieko má význam, keď sme mali asi. Je to veľmi dobrý zdroj, napríklad tá strvátka, časť mlieka je veľmi dobrý zdroj bielkovín po záťaži. Ale ak s tým má zráte problém, tak nie. Mlieko nie je znova ten zázračný grál, že keď to budem piť, budem zdravý, keď to vynechám. Je to zase to individuálne. My napríklad používame, ak strvátkou bielkovinu, tak hydrolizovanú, lebo tá je hypoalergénna. Na to telo nereaguje, keď máte alergie. To sa dáva aj deťom, ktorí s tým majú problém. Takže keď tak, tak radšej... Ale inú výhodu to nemá ten hydrolizát, okrem toho, že to je teda hypoalergénne. Keď nemáte problém, stačí vám kľudne aj taký izolát alebo koncentrát v zmysle tej fyziológie za tým.